Ahoj maznačkovia u nás doma. Dneska, ako vidíte, v pozadí sme inde, ale máme tu ďalšiu epizódu. Sme tu s Deltou. Delta je vlastne asi tak jednoročný jedinec, je už dospelá oficiálne. Gekončikovia nie sú nároční na chov. Toto, čo majú, je vlastne tuky. Nie sú náročné na chov, sú ideálne pre terapeutické hodiny, pretože stoja a nič nerobia. Na prístor nie sú nároční ani na osvetlenie, ani na potravu. To sa bojí chrobakov, áno. Ak si mi dajte odber like, lebo kto nevie, čo je odber, tak odber je to, že budete informovaní o nových videách. Je tam taký zvonček, ten stlačíte, tam dá odberať, neodberať, iba oznamovať videá. To už neviem, ja to neriešim. A ešte vám poviem, že Deltička má kamošku Sany. A od nej si povieme na konci dňa plazov už zajtra. Čo skoro vidie nové video už zajtra. Tak teda sa teším. Prajem krásny deň plazov.